Tyri, ho! Ideme na to! Yeah. Tak si poďme zatlieskať, Blue Note, ideme, kasíno! Ďakujeme, ste úžasní. Ďakujeme pekne. Dovolte mi, predám mikrofón Alenke.
Milí priatelia, ste úžasní. Vďaka tomu, že títo dvaja ľudia sú úžasní, spomínali tu už nové CDčko a ja si myslím, že na malú chvíľočku by bolo dobre dať si takú pauzičku, aby sa vydýchali a aby ešte vládali a aby sme hlavne to nové CDčko uviedli do života. Tak ja by som poprosila a pozvala na pódium vydavateľa, producenta, pána Petra Klimenta. Nech sa páči. Peťo, vitaj. A Peťko, ja ti odovzdám slovo. Ja mám ale plné ruky roboty teraz. Tak, dobrý večer všetkým prajem. Úžasná atmosféra, ako vždy, teda ja to skúsim takto nejak prechytiť, aby Ludvíkovi nestrpla ruka a ja som nebol takto zajtra celý ohnutý. No, máme tu nové CDčko, na ktoré sme veľmi, veľmi dlho čakali a ja teda sa ospravedlňujem členom fanklubu, ktorí nás hnali. Na dobré veci sa musí dlho čakať. Čakali sme dlho, ale už máme rozrobené ďalšie CDčko, už sme asi tak v polovičke, takže zase na nejaké Vianoce to odpálime. V každom prípade, fľaša šampanského je tu, máme tu aj nejaké poháriky, tak ja by som pokrstil to CDčko, jak sa patrí, že ho oblejeme, že si trošku vypijeme a nebudem zdržiavať túto skvelú náladu, pretože vy sa chcete baviť, vy chcete tancovať. Títo ľudia sú úžasní, naozaj. Je to vlastne taký prvý diel. Máme teraz CDčko už tu fyzicky, ale my už máme pripravené aj nejaké videoklipy, takže pokračovanie bude na nejakom DVDčku a v televízii Šláger. Boli sme niekedy koncom leta spolu točiť v Taliansku, v Linane. Bola to dobrá partia, naozaj. Bolo nám veselo a myslím si, že aj tie obrázky budú tomu nasvedčovať. Niečo sme točili aj na Čiernej hore, keď sme boli v lete so Šlágrom, že? Niečo sa točilo na Slovensku samozrejme, lebo Nová Baňa a jej okolie ponúka nádherné skvosty, príroda je tam úžasná, je tam hron, takže nejaké veci sú stade, no a niečo tuším aj od nás Šťachtic. Je to rôzne, áno, samozrejme. Ale bolo to tak pekné, ja som sa týždeň liečil z každého turné. Podržím, Peťko. Každého natáčania. Sme radi, že je to naozaj konečne vonku a sme radi, že hlavne vy ste vydržali, že ste boli trpezliví. Ty, čo máte okuliare, okuliare dovu. Tak. Je to tu konečné, je to na svete oficiálne. Veľmi krásne ďakujeme. Peťo, ďakujeme veľmi pekne. Sme radi, že spolupracujeme pod tvojimi krídlami a sme radi, že vás máme, vás všetkých. Máme vás veľmi radi a prosím vás, buďme k sebe stále milí a dobrí a láskyplní. Naozaj pekne ďakujeme a tešíme sa na to, že pesničky, ktoré budete počuť z tohto CDčka, sa budú páčiť a že vám budú robiť radosť a takú pohodu vo všednom živote. Ďakujeme pekne. Na zdravíčko. Kapela hovorí, že každú pauzu by to tak mohlo byť. Prečo nie? Chlapcom z Benefitu tiež veľká vďaka. No a majte ešte pekný večer, budeme sa tešiť. Samozrejme, niekedy zase, že medzi vás zavítame, ale vy to budete mať samozrejme pravidelne. Prajeme vám naozaj takúto skvelú atmosféru. Stále je vďaka vám za to, že chodíte a za to, že svojou takouto výbornou, pozitívnou energiou prinášate do toho takéto svoje. Veľmi pekne ďakujeme, prajeme naozaj ešte pekný večer a niekedy dovidenia. Majte sa krásne. Na záver, skala, skala, biela skala. Nech sa páči, poďme ešte na túto skladbu. Poďme na